Chcete byť dlho mladý, zdravý, mať viac energie, lepšiu pleť, prípadne schudnúť a vyhnúť sa ochoreniam ako cukrovka a vysoký krvný tlak? Udržte si stabilnú hladinu cukru v krvi. Perfektné triky ako na to prináša mladá francúzska vedkyňa Jessie Inchauspé. Tu sú. Jedzte slané raňajky, pomôžu vám stabilizovať hladinu cukru v krvi už od rána. Jedzte potraviny v správnom poradí, najprv zeleninu a bielkoviny, potom sacharidové jedlá. Ku každému jedlu jedzte zeleninu, obsahuje vlákninu, ktorá pomáha stabilizovať hladinu cukru v krvi. Ak snack, tak slaný, sladké na lačný žalúdok príliš rozkyve glykémiu. Ovocie jedzte v celku. Oblečte sacharidové jedlá, pridajte k chlebu šunku, k ovociu tvaroch. Sladké si dajte až po jedle. Lyžička jablčného octu do vody pred jedlom pomôže znížiť vašu glykémiu až o 30%. Stabilnejšie glykémii prospeje aj 10 minút pohybu po jedle. Tak na zdravie!